V životě nebyli v teréně? Takový někdo existuje. Vrátíme ty koule, který ti právě patří. A pojdeš, alebo som to bolo to fakt kurva na neviem si predstaviť, čo nás to stojí, ty pošli za Tadeáši, co vidíš? Mlhu. Stop recording! A vypadneš do přírody, chovat se jako chlap. No, domů vás tady do lesa. Jo. Tady je mlha. Tamhle jsou stromy, tamhle taky. A nejenom terén. Ne, tenhle je moc a já jsem to teď Práve motodivočine môže zobrať svoju motorku a prísť si oddychnúť. Teraz sa opýtame Tadeáša, kde sme. Kam jsem to zase dojel? A nielen jazdiť, ale aj si tak krásne výlet. Exkluzívne pre členov, ktorí sa stanú členmi. Přednáška Bulharova a zábava. Tak tady tě zbudí kohoutek, vesnický dobrodružství raní. Pak ráno po stanování tě vzbudí to... Motodivočina zdraví motodivočáky. Dneska bych vám chtěl ukázat naši základnu, kam a pro ideální vesnický ráno dusot koní, kokrhání slípky a samozřejmě řezání cirkulárkou. Ahoj Bobe. Ahoj Tome. Přijel vlakem s Tatránkou na houby. Takto zatvorí Nádherný les, prší, vzduch je neskutočný, to ti môže dať len príroda. Už ľudia sú znechutení, stavme. Čo kameruješ, buzerán? Čauky, zdraví tě tvůj motoinstruktor Tadeáš. Vidíš to? Vidíš, kde jsem? I tady můžeš být. Odpočinout ne, to dám na šířku. Nás dneska chytia všetky sračky sveta. Ale ešte predtým na objavovanie skrytých periál. Čakajte. A kterých ti nabízíme. Kam tě vezmeme a ukážeme ti, jaká krásná příroda se tady nachází. Už si znechutený z toho telefonovania. Ten zvuk dažďa a ten vzduch v lese je niečo neuskutočné. Ako fajn, ale čo, ty tancuješ pri tom? Zážitky, spoznal svojich kamarádov, nových piči. Ahoj. Čumíš na mě? To je, dámy a páni, hraničný priechod Ruse. Smer najstarší. Ne každý deň je posvícení. Alpina, fagaráž a nenormálne kolony. S Igorem Brezovárem natáčať rozhovor v dodávce. Nádhera. Tadeáši, povedz nám niečo o týchto lesoch. Kde sa nachádzame? V lese. Ukáž nám vlka. Tadeáši, kde sme? V Polsku. V Čechách. A teraz je ten správny čas. A ešte, to si robíš aby sme nevystrašili. Chceš vidieť vlka? Chceš vidieť vlka? A stále ďalej a ďalej trošku do tej divočiny. Máme tu Tadeáša. Dneska choroba našnej doby. Práve kurva, každého nás trápi stres, auta, ne? Ty vole, to muselo být úplně nevídané. S týmto šalát, ty blázen, dá si tam sír ako balkánsky. Ne, ten z Lidlu. Kde bol strom? Zoberme pilu a musíme to rozsekať, aby sme... Camp Máš možnosť to video zrušiť, ísť niekde si vyčistiť zuby a hľadať koule inde. Ale na 101% z motodivočiny ti garantujeme, že inde koule nenájdeš, len u nás. Pozdravuj starou! Ľudia, ďalší príklad z reálnej praxe. A stále mám čo sa týka, asi tak. Ale nenechajte sa zbaviť týmito tancami. Ono to je znak toho, že s týmto pánom by ste si nemali začínať. Aj takovej niekto existuje. Strašne veľa ich je. A dá sa... Aj Tadeáš najdá.
Aj Tadeáš náš najskúsenejší. Nemáme olej. To je motodivočina po tebe? Ano! Kurva, Ne, to není motodivočina, to je autodivočina! Divočina! Už po 185. krát v Alpách a stále to. Toto je aj v Alpách. A tie buty, je tam tá vložka Ride, počkej, Ride. Toto je to video. Toto. Teraz. No. Už sa to podarí. Tadeáš, stoj! Vieš, že existujú ľudia, ktorí si kupujú adventure motorky alebo scramblery, len cyklisti a chodia po diaľnici a v živote neboli v teréne? Takový niekto existuje. Je ich strašne veľa. Dá sa to léčiť? Jasné, príď do našej motodivočiny. Vrátíme ti koule, který ti právě patří a pozdravuj doma starou, páč, ta přijede taky. Máš len dve možnosti. Buď sa k nám hneď prihlásiš, alebo to zroluje a hľadajte koule inde. Ale kamaráde, inde jak v motodivočine ich nenájdeš. Přesně, tak doráž, sa starou. A tu Mati pozdravuj. Buď sa prihlásiš okamžite do motodivočiny a tie kaule tu určite nájdeš, alebo môžeš rolovať a hľadať ich niekde inde, ale na 101% tam nájdeš iba holú. Přesně, riť. Prídi do našej motodivočiny. Přišijeme ti tam zpátky koule, kurva. Toto je to video. Ale teď už jo. Přešlené, toto je. Přešlené. Toto je to video. Počkaj. Jak je to smějné, môže robiť ta. A ten zás padol! Tu sa ti bude smáť úplne každý. Dneska je nádherných tropických 5 stupňov. Dámy a páni, chlapci a devčatá. They want to gift me a 9mm. You come with a gun. She can like take this with you. Ale už je tma, už musíme teraz. Musíme No ideš. A v živote neboli v teréne a jazdia len po diaľnici? Pane bože, To je strašný. Počúvaj ma. to je pravda, doraž k nám, vrátíme ti koule, přesně, tam ti vrátíme koule, který ti právě patří a já jsem to posral. Existuje. Je ich plná prdel. A co, tak dá se to léčit? No nedá. No tak tá rozeta, to je jak žaločie plutne. Rumún zalarmoval všetkých Rumúnov, aby mu prišli s novou rozetou. Ani neviem, jak sa volá. Budeme ho volať Drákula. Ondrej jazdí na 1,5 bare. The axle Ja. she don't release. Yeah. No, Yes, and this is inside. I never see in my life. No áno. Objektivita, motovúva. Rozhodol som sa, keď vidím toto biele svinstvo, že zbehneme na druhý kontinent. Jedem! Je popojené! Chce to léčit? Jasné, príď do našej motodivočiny. A tam ti vrátíme koule, který ti právě patří a pozdravuj starou, páč jsem se zase zakoktal. To je ty... Momentálne som na love. Pane, není vám nejak horko? Plyn! Daj ono! Ako správny inštruktor s GTX-om robím svojim študentom v bahanách a v blatách a v mrazoch toto. Poď! Sleduj to. Jack Sparrow. Parley. Čumíš na mě? Já jim, on kouká. On kouká, jak já jim. Kdo sáhne na jídlo kaput.